prvom polčase z našej strany to bolo ešte skutku ako celkom dobré. Dobre sme hrali, ešte kombinovali sme. Dali sme po štandardke vedúci gól Talambom. Takže prvý polčas z našej strany bol skutku celkom dobrý. Druhý polčas už z našej strany sme nepodržali loptu, nezakombinovali. Super bol. Myslím si, že bol lepší ako my. Pritlačil nás, mal veľký tlak. Mali sme aj veľa šťastia a musím vyzdvihnúť brankára Nikoliča, ktorý nás v tomto zápase veľmi podržal. A so šťastím si dneska odvážame 3 body. Z môjho pohľadu sme mali celku dobrý vstup do zápasu. Prvú 15 minútovku sme boli celkom solidní na lopte. Držali sme pozície. Od tej 15. minúty už trošku akoby nám ušla istota z kopačiek. Sme neboli také silní na lopte. Ružomberok hrozil hlavne z tých štandardných situácií. Sami za okolo 15. minúty sme tam mali trošku šťastia. Pri jednej hlavičke a potom sme neustrožili Talambu, ktorý nám dal gól. Dá sa povedať, ten prvý polčas už sa potom len ako tak dohrával. A keď sme sa snažili niečo urobiť ešte do polčasu s tým výsledkom. Do druhého polčasu sme vstúpili, si myslím, ešte lepšie ako do zápasu. Boli sme silní na lopte, kombinačne. Sme boli na tom na vysokej úrovni. Možno trošku šťastie nás sa od nás odvratila pri tých šanciach, ktoré sme tam mali. Čiže v prvom polčase to bola tyčka, v druhom to bolo brvno, potom šanca tam bola Tomáša Maleca. Supera podržal, musím to vyzvihnúť aj ja, brankár Nikolič. Odvratila sa od nás šťastená, ale to je cesta, ktorou my chceme ísť ten druhý polčas. Sebavedomo, so srdcom, s túžbou víťaziť a z tejto cesty my nezídeme. Takže šťastená sa od nás odvratila, ale budeme o ňu bojovať ďalej, aby sme si opäť priklonili na našu stranu a aspoň hrie trošku pri srdiečku, že diváci boli spokojní, aspoň s tým druhým polčasom vytleskali chalanov. Tak ďakujem aj divákom, že prišli v takom hojnom počte. Máte niekedy možno obaja tréneri pocit, že ten futbal v tejto sezóne tak tým, že padá veľa gólov, je možno tak trochu aj nespravodlivý, že sa tá šťastina tak prekrúca, zažili ste to obaja viacko na tomto ročení? Tak ja si myslím, že futbal je o tom, že pokiaľ sú šance a sa premenia, tak ten zápas sa vyhrá. Pokiaľ sú šance a nepremenia sa, tak ten zápas sa ťažko vyhrá. Proste by som súhlasil, dá sa povedať, že my sme dneska zlyhali v efektivite. Prišlo tam aj dostatok centrov z ľavej strany, z pravej. Možno vo väčšom počte, keby sme v šprintoch nabiehali do 16, možno by sme boli nebezpečnejší. Ale jeden tréner, ešte keď som hrával, mi spomínal, že život nie je spravodlivý, ale nielen futbal. Takže v častiach môže byť aj fráza, že futbal nie je spravodlivý, ale keď sa mu venujete na 100% a fakt ho robíte s láskou, tak v budúcnosti sa vám to vráti. Takže je to taká dvojsečná zbraň, aj aj. V 15. minúte srbský stoper Adam Lubič dostal obrovské šance. Na zadnej žrdi umerne, alebo nekrytý, takmer nekrytý, veľa priestoru tam mal. O 4 minúty cez kopírať taký istý gol Talamba. Čím to? Tak čím to, ťažko ja teraz poviem. Keď pred zápasom si rozdelíme chlapov supera, možno je to o tej osobnej zodpovednosti. Keď mám chlapa, ja som tiež hrával stopera, tak keď mi to nepovedal, budeš ho mať, tak ho budeš mať dokonca štandardky, hej, takže... Ale nechcem to zhadzovať na chalano, že neustražili zase, hej, protivníka. Musíme rešpektovať aj silu supera. Samozrejme, sme sa na to pripravovali, že Ružomberok má veľmi dobré štandardné situácie. Paradox je možno to, že dneska zvíťazil tu u nás a vezie si domov 3 body. A pretože to je paradox, pretože okrem týchto možností na konci Alvasky, po zaváhaní ČBO, si Ružomberok nejakú šancu z hry nevypracoval, takže vlastne vy si tie šanci mali kopec a rozhodol takáto štandardná situácia. Čiže možno sme len do budúcnosti, je to o práci alebo... Tak určite je to o tej osobnej zodpovednosti, určite. Ale my razíme cestu, nie, nechcem povedať, že nižších hráčov, ale kombinačnejšieho futbalu. Možno dávame priestor viac tým hráčom s nižším ťažiskom, technickejším. Tiež tí naši obrancovia nie sú až tak vysokí, aké by sme možno chceli. Ale my budeme pracovať s tými chalami, ktorí sú tu, alebo osobne, keď to je na moju osobu, tak ja. A ja som rád, že ich tu mám.
Samozrejme si k tomu sadneme, rozoberieme to a budeme sa snažiť odstrániť aj tieto vôzoká nedostatky a eliminovať aj týmto silu supera.